Zdravím včelári, takže hlásim sa zase z Oravy. Po 3 týždňoch zase kontrola včelstiev. Včelky sa nám porojili. Máme 8 rojov. 4 sú také super, ktoré ešte myslím, že tento rok niečo donesú. Do konca júla. A tie 4 sú také slabšie proste ako odložence, ale sú tam matky. V prípade, že by mi matky vypadli, tak budem ich spájať. Toto je stanovisko 2. Tu mám 4 včelstva. Mám tu jednu zrojenú matku, ktorá už takisto sa zdá, že možno, že niečo donesie, lebo už je plný bečkový nadstavok. Dal som im už aj ečkový nadstavok medzi stienkami, takže uvidíme, či to dokážu vystavať a niečo doniesť teda. Potom tu mám veľký jeden roj. Ten je takisto už na 2 nadstavkoch. Ale ten neviem teda, lebo kým to vystavajú všetko, tak uvidíme, čo z toho bude. No a mám tu 2 kmeňové včelstva. Z tohto jedného som točil pred 3 týždňami. Mal plný ečkový nastavok, dostal druhý. Ukážem, tak to je jedno ečko, druhé ečko. Plodisko je bečkové, ale nakoľko sú tie ulie troške menšie, lebo som ich robil a nemal som presnú mieru sám, takže sú iba 9 rámikové bečka. 10. rámik mi tam vôjde, ale je to úplne napaskované, takže radšej to takto nepoužívam. Po kontrole tieto včelstva, z tohto sa ešte netočilo. V tom ečkovom medníku táto matka sa nevyrojila. Boli slabšie z jary. V tom ečkovom medníku je tak 3/4 nanosené. Keď je plný ečkový nastavok, tak je tam 10 kg medu. Toto druhé včelstvo, z tohto som točil 11 stavok, teda tých 10 kg medu. A dneska som ho pozeral. Takže obidva nastavky sú plné. Takže vravím, tento rok bude topka asi v tom. Včelárime 4. rok. Ale toto sme ešte nemali takto. Proste včielky si idú, majú znášky, takže počasie je vynikajúce, je zamračené a vlhko. Teplo a vlhko, to je úplne super na medovanie rastlín. Teraz momentálne by mala ísť tá malina. Malina a nosia z maliny. Takže asi toľko k tomuto prvému stanovišťu. Ešte sa presuniem hore na stanovište. A tam mal by som aj ukázať, ako to vyzerá. Použijem takéto ukrajinské krmitka. To je tu celoročne to krmitko. Samozrejme, že z jary trošku prikrmujem, ale počas nášky určite nie. Med mám pre seba, takže žiadne pančovanie medu, žiadnym cukrom u mňa nehrozí. Môžem ukázať takto tento medníček, keď to dvihnem, tak je tam proste folia. A úplne vrchný medníček, tento sme vrchný točili, potom sme im podložili medzi stienky do ďalšieho ečkového. Tento vrchný je úplne plný. A pod ním ten medníček, ktorý ešte nebol vystavaný, keď som odchádzal pred 3 týždňami, tak v tom je tak 3/4. Ešte počkáme týždeň. Počkám týždeň a uvidím, ako to bude vyzerať s tým medíkom, ako bude zaviečkovaný, ako bude mať vlhkosť a buď sa vytočí, alebo dostanú ešte 3. nadstavok. No a už to som si není istý, či ten 3. nadstavok, lebo nemám suše na ečkové, všetko iba medzi stienky, takže není som si istý, či to dokážu vystavať. No ale aby mali prácu, a keď budú plné medníky, tak
Po prípade uvidíme, zoberieme z tých včelstiev, ktoré majú vystavané rámiky a nie sú zanesené a dáme im tu vystavané rámiky. Všetko, čo sa toho týka, čo sa týka medníkov, tak v medníkoch sú všetko tohtoročné medzistienky, to znamená všetko panenské plasty. Žiadne staré plasty s košilkami, proste ten med je úplne super. Takže takto to vyzerá u mňa vo včeline. Vraj mám tu iba 4 včelstva, akože včeline super, ale skôr by som povedal ako skladisko. Nevčelári sa vo včeline dobre, musím povedať, pretože zajedno je tu tma. S každým rámikom treba výjsť, proste buď otvoriť okno. Mám tu okna, ale musel som ich pozalepovať tie okna, pretože tie včielky, to svetlo spredu, dozadu, tak proste bol plný úľ. Úľ mám robený tak, tento včelín teda mám takto robený, že sa tu včely nedostanú. Je tu sieťka proste proti muchom a sem tam muchám, sem tam jedna včielka, ale zase mám otvorené zadné okná a tam je tieň. To znamená, že tie včely sa tu nenaťahujú odzadu. No a vravím, v tom včeline nie je bohviaké včelárenie, pretože keď robíte aj prehliadky alebo niečo, tak proste tie včely padajú po zemi. A potom hneď nevyletia a ako sa chodí hore dole, tak proste sa ušľapú. Mám tu pripravené ďalšie úle na rozšírenie včelnice. Momentálne teraz máme 21 včelstiev s tými rojami. Samozrejme 8 rojov sme chytili. Roje sú prevažne moje, ale sú určite aj cudzie roje, lebo všetky včely sa mi nevyrojili, čo som kontroloval, tak sa mi vyrojilo 4 včelstiev, teda 5 sa mi vyrojilo, ale jedna moja matka, a jedni sa vyrojili tak, že som ich nedokázal chytiť, proste utiekli mi. No práve z tohto najlepšieho včelstva, ktoré vrajem už sa točilo a táto matička zmizla, ale dneska som robil kontrolu a už je tam nová matka oplodnená, už aj kladie. Takže je všetko v poriadku. Ešte by som to ukázal takto zvonku. Máme tu nasiatú horčicu, faceliu. A je to trošku zarastené, tu pred úľom som dal ďatelinu plazivú, ale tá bude až vtedy, keď toto, čo tu je hore, odkvitne a pokosíme to a potom sa tá ďatelina ukáže. Dole je horčica. Ale to je iba na spestrenie. No ráno sú včielky tam, keď to meduje, ale cez deň ich tu nie je. Proste na tom nesedia, na tie horčici sú úplne na maline. Proste sú v lese tam, kde je tieň a proste tam, kde to vydrží celý deň ten nektar. Takže takto to vyzerá. Tam je naša Babia hora. Takže ideme ešte na vrchné včelstvo, tam vám ukážem, ako sa to tam rozrástlo teda. Manželka pochytala roje spolu so svojou mamou, teda s Tistinou. No úžasné niečo. Super. Odložence som tohto roku nerobil. Nechal som tie včely zrojiť, pretože predtým 3 roky som robil odložence, to znamená, že buď som matku zrojil, alebo som včelstva oslabil a na značke sa to preukázalo proste. Tie včely boli slabšie a nedokázali doniesť ten med, takže tohto roku žiadne zrojovanie, no jednu matku som zrojil teda, ale žiadne odložence som nerobil. Nejdem rozširovať, 20 včelstiev mám a 20 včelstiev budem zimovať. Dúfam teda, ak ich bude 20, tak bude 20, ak ich bude 15.
moje stavy tak od tých 15 do tých 30 včelstiev, 25. Ale vravím, taký ideálny a stály stav by som mal tých 20 včelstiev plus nejaké záložné, ale vravím, tých 20 včelstiev mi na hlavu stačí. Takže vidno, ako včelky proste idú normálne, vyletávajú ako o život. Proste je znáška, takže je to super. Paráda. Dobre, idem sa presunúť na vrchné stanovište, tam si niečo povieme zase iné. No a chcel by som vám ukázať tie videá, ako to robím, tie prehliadky a všetky tieto, ale nedá sa mi to aj kamerovať, aj robiť proste. Proste už je toho viacej a musím kmitať pri tom. Je to proste práca. Takže idem na vrchné stanovisko a ukážem vám, ako sa to tam všetko rozrástlo.